Počúvate program Spoznávame Bibliu. Milí poslucháči, dnes budeme pokračovať v tejto úžasnej druhej kapitole 2. Petrovho. Verím, že nám odkryla nové oblasti pravdy Božieho slova. Oblasti, ktoré sú užitočné aj pre náš život tu na zemi. Naposledy sme skončili pri 9. verši. Pán však vie vytrhnúť nábožných z pokušenia a nespravodlivých ponechať až do dňa súdu a potrestať. Pán vie vytrhnúť nábožných z pokušenia a vie vytrhnúť aj svoju cirkev z veľkého súženia. Nebude ním prechádzať. Nespravodlivých ponechať až do dňa súdu a potrestať. Jedného dňa zatratení sa dostavia na súd pred veľký bielý trón. Čítame ďalej desiatý verš. A to najmä tých, čo sa uberajú za telom s nečistými žiadosťami a pohrodajú autoritou. Sú to samolúby bezočivci, neboja sa rúhať duchovným bytostiam. Peter píše, a to najmä tých, čo sa uberajú za telom s nečistými žiadosťami. Toto sú z Petrovej strany dosť tvrdé slová, je to obraz ľudí, ktorí sú nižšie ako zvieratá. Potešenie nachádzajú v nerestiach a v tom, čo je vulgárne. V takýchto veciach majú záľubu. A pohrdajú autoritou. Podľa viacerých biblických komentátorov sa toto vzťahuje na pozemskú vládu. Vzhľadom na to, že toto slovo, po grécky kuriotés, sa v Božom slove vyskytuje tak málo, Skôr sa domnievam, že ide o panstvo, nadvládu alebo mocnosť. S týmto istým slovom sa stretávame aj v júdovom liste v 8. verši a v 1. kapitole Efezanom. V epistole Efezanom sa to slovo vzťahuje na duchovné mocnosti. Inými slovami pohrdajú tým, čo je duchovné. Tým, čo Boh ustanovil nad nami, anielmi a tým, ako Boh riadí tento svet žiadajú Boha, aby všetko pod slnkom preklial. Z ničím nie sú spokojní. Nielen to, ale Peter píše, že sú to samolúby bezočivci. Sú opovážliví. Nerobia si z toho nič, keď sa rúhajú. Keď tak rozprávajú, majú pocit prevahy. Robia si po svojom. Neboja sa rúhať duchovným bytostiam. Hriešne sa vyjadrujú o tom, čo je posvetné a sveté. Nie je to zaujímavé, že ľudia berú nadarmo Božie meno. Neberú nadarmo názov mesta alebo meno svojho šéfa alebo meno niekoho, koho neznášajú. Berú však nadarmo Božie meno. Neboja sa rúhať duchovným bytostiam. Rúhajú sa poriadku, ktorý Boh ustanovil. 11. verš a ani anieli, hoci sú silou a mocou väčší, nevinášajú proti nim pred pánom potupný súd. Falošní učitelia sa nadúvajú v pýche, čo sa ani anieli neopovážia. Júda vo svojej epištole uvádza o tom konkrétny príklad, keď sa archanil Michal hádal so Satanom o Mojžišovo telo. Diabol nechcel, aby sa Mojžiš neskôr zjavil v zasľúbenej krajine pri Ježišovom premenení a tak vznikla hádka. Mojžišovo telo pochoval Boh. Júda nám píše, že Michal sa neodvážil na diablom vyniesť rúhavý súd, iba jednoducho povedal. Nech ťa pán potrestá. Toto je ten duch, ktorý musíme dávať najavo, ducha pokory. V tom zmysle, že všetko odovzdáme Bohu. Pícha je príčinou toho, ako rozprávame. Keď počujem niekoho, niekedy dokonca aj kresťana, ako rozpráva o diablovi, ako si robí z neho posmech a nadáva mu, musím povedať, že ani archani Laniel by to neurobil. A keby to neurobil Michal, vznešený aký je, potom aj človečik tu na zemi si musí dávať veľký pozor. 12. verš Oni však, ako nerozumné zvieratá, od prírody určené nachytanie a zabíjanie, rúhajú sa tomu, čo nepoznajú. Zahynú vo svojej skazenosti. Oni však ako nerozumné zvieratá. Títo odpadlíci sú ako divá zver. Dnes sa hovorí, že pochádzame zo zvieratia. Ale stará i nová zmluva dávajú jasne najavo, že človek je schopný žiť prízemnejšie ako zvieratá. Žije medzi nimi a žije ako oni. O niečo neskôr v tejto kapitole Peter uvedie k tomu jednu ilustráciu. Oni však ako nerozumné zvieratá, od prírody určené na chytanie a zabíjanie. Presne tak ako zvieratá. Klesli na úplné dno, kde sú beznádejní a nie tým pomoci. Rúhajú sa tomu, čo nepoznajú. Toto, čo Peter hovorí o falošných učiteľoch, sa dá aplikovať aj na mnohých iných. To, čo ma udivuje odkedy som kresťan, je ako niektorí bystrí a šikovní ľudia, ktorí nie sú veriaci, nedokážu pochopiť Božie Slovo. Bolo mnoho brilantných ľudí, ktorí nevedeli nič o Božom Slove. Uvediem jeden príklad. William Wilberforce, poslanec britského parlamentu, kým sa neobrátil, bol alkoholikom a viedol veľmi uponáhľaný život. Chcel, aby jeho priateľ Edmund Burke si vypočul jedného skvelého kazateľa zo Škótska a keď raz boli v Škótsku, zobral ho, aby si vypočuli jeho kázeň. Po skončení Wilberforce chcel vedieť, čo na tú kázeň hovorí. Burkeová reakcia bola jednoduchá, no niečo odhalila. Povedal, ten človek je brilantný rečník, ale o čom to rozprával? Edmund Burke, jeden z najväčších anglických štátnikov, po vypočutí Evanília povedal. Ani neviem, o čom to rozprával. Nedávno som čítal niečo o jednej z veľkých denominácií v našej krajine. Je to cirkev, ktorá roky hlása o spravedlnenie zviery. Urobili prieskum, ktorý odhalil, že 40% jej členov verí, že sú spasení svojimi skutkami. Aké je tragické, keď ľudia nerozumejú Evaníliu. Mnohí ho počúvajú rok čo rok, a vôbec mu nerozumejú. Zahynú vo svojej skazenosti. Na začiatku tohto listu Peter písal, že ako Bože deti sme unikli skaze tohto sveta. Týto jej však neunikli. Podaktorí ktorí unikli nečistote sveta. Inými slovami je veľa zatratených hriešnikov, ktorí povedia. Také niečo prízemné by som nikdy neurobil. A neurobia to. Taký človek unikol nečistote sveta, ale nie skazenosti sveta. Na vonoky nábožný absolvuje všetky možné obrady, vykonáva určité skutky, ale jeho srdce nie je vysporiadané s Bohom. Jeho srdce je skazené a nič s tým neurobil. Pokračujme ďalej, 13. verš. A stihne ich odplata za neprávosť. Denné hýrenie považujú za rozkoš sú poškvrnou a hambou, ako hýria vo svojich lžiach, keď s vami hodujú. V opise odpadlíkov vo veršoch 13 a 14 vidíme úplnú skazenosť ľudského srdca. Ak človek uvažuje zle, bude aj konať zle. Tomu sa nedá uniknúť. Veľa ľudí povie, je to môj život, môžem si žiť ako chcem. Je dobre známe, že vo vláde dnes sedia ľudia, ktorí sú jednoznačne nemravní. Majú aféry s inými ženami, ktoré nie sú ich manželky. Vieme, že väčšina z nich pije, mnohí z nich nadmerne. Hovoria, to je moja vec. Môj súkromný život je moja vec. Milý poslucháč, ak reprezentujú túto vládu a túto krajinu, ich súkromný život nie je ich vec. Ak chcú viesť taký život, mali by ísť z vlády preč, lebo ubližujú krajine i nám. Vo vláde chceme ľudí, ktorí sú triezvi, čestní a morálni. Zúfalo to potrebujeme. 14. verš Ich oči sú plné cudoložstva a nevedia sa nasítiť hriechu, vábia nestále duše, srdcia majú vycvičené v chamtivosti, sú deťmi kliatby. Peter tu opisuje falošných učiteľov ostrým jazykom previnili sa všetkými týmito nemravnými excesmi a nenahovárajme si, že Boh ich jedného dňa nebude za to súdiť. 15. verš Keďže opustili pravú cestu, zablúdili. Dali sa na cestu Bileáma, Beorovho syna, ktorému sa zapáčila odplata za neprávosť. V posledných knihách Novej zmluvy sa Bileám spomína trikrát. V druhom Petrovom, je to cesta bileáma. V Judovom je to blúd bileáma a v zjavení Jána je to učenie bileáma. Všetky tri sa v niečom líšia. Čo je cesta bileáma? Peter píše, že je Beorov syn, ktorému sa zapáčila odplata za neprávosť. Bileám vedel, že nemá ísť a prorokovať proti Izraelu, ale zapáčila sa mu cena, ktorá mu bola za to ponúknutá. Cesta Bileáma je teda žiadostivosť človeka, ktorý vykonáva náboženské dielo pre osobný prospech. 16. verš Bol však pokarhaný za vlastnú neprávosť. Nemé ťažné zviera prehovorilo ľudským hlasom a zabránilo bláznostvu proroka. Peter hovorí, že zo strany Bileáma to bolo bláznostvo ísť a osol, na ktorom išiel, k nemu prehovoril. Niektoras povedal, že za starých čiasto bol zázrak, keď somár prehovoril. Dnes je zázrak, keď je ticho. Tento posol prehovoril k Bileámovi a pokárhal ho za jeho žiadostivosť. Milý poslucháč, verím, že náboženského kšeftára možno rozpoznať podľa jeho životného štandardu. Jeden priateľ ma raz počul, ako som povedal, aby sa ľudia pozreli na to, ako si niektorí náboženskí pracovníci žijú a na akých autách jazdia. Povedal mi, že si nemyslí, že to bolo odo správne také niečo vyhlásiť, ale rozhodol sa, že si jedného skontroluje. Zistil, že ten človek býva vo veľmi drahom dome: pred domom má zaparkované dva kadilaky a za domom má drahý bazén. Takisto sa dopočul o určitých excesoch v živote toho človeka a tak sa rozhodol, že ho už viac nebude podporovať. Cesta Bileáma. Žiadostivosť. Toto je jeden zo spôsobov, ako možno rozpoznať falošného náboženského učiteľa. Boh ho bude súdiť. 17. verš. Tí ľudia sú ako pramene bez vody, hmly, ktoré ženie výchor, je pre nich pripravená najhlbšia temnota. Vyrastal som v západnom Texase. Odišli sme odtiaľ na konci trojročného sucha, ktoré sme tam mali. Pamätám sa, že sme išli na pole sekať bavlnu. Verte mi, bavlne sa veľmi nedarí, keď neprší. Ale niekedy podvečer sa objavili veľké mraky a blízkalo sa. Pomysleli sme si, bude pršať, ale nepršalo. To bolo sucho. Falošní učitelia, ktorých mnohí nasledujú sú takíto. Sú ako pramene bez vody. Sú ako oblaky. Krásne oblaky. Ako sa len dobre počúvajú takíto ľudia. Vedia zapôsobiť, ale v ich prameňoch nie je žiadna voda, z ich oblakov nezaprší. Ľudia dnes žíznia po Božom slove, no nikto im ho nedáva. 18. verš Vedú totiž pišné a márne reči lákajú bezúznými telesnými žedosťami takých, čo práve ušli spomedzi tých, čo žijú v blude. Vedú totiž pyšné a márne reči. Títo falošní učitelia majú krásny, kvetnatý jazyk. Rečnícky sa vznášajú do výšin a hovoria hlbokým basovým hlasom. Lákajú bezuznými telesnými žedosťami. Je to náboženstvo, ktoré pôsobí na zrak, na oči i na čuch. Jeden kazateľ mi povedal, vždy v nedeľu ráno nasprejujem môj kostol. Chce, aby dobre voňal. Aby ste ma nechápali zle. Podľa mňa by mal kostol vyzerať pekne. Hudba by mala byť dobrá a neprekáža mi vôňa. Ale toto nie sú veci, na ktorých by malo záležať. Sú to žiadosti a túžby tela. Peter však obvinuje falošných učiteľov z horšieho ako toto. Lákajú bezuznými telesnými žiadosťami. To je oplzlosť a sexuálna výstrednosť. V nasledujúcom 19. verši je Peter naozaj sarkastický. Sľubujú im slobodu, hoci sami sú otrokmi skazy. Veď každý je otrokom toho, čo si ho podmanilo sľubujú im slobodu, hoci sami sú otrokmi skazy. Sú otrokmi nejakého zlozvyku, no napriek tomu sľubujú slobodu. Veď každý je otrokom toho, čo si ho podmanilo. Toto je ten obraz, ktorý tu vidíme. Sľubujú slobodu, no ani sami nevedia, čo to je. 20. verš Ak sa totiž tí, čo unikli poškvrnám sveta tým, že poznali nášho pána a spasiteľa Ježiša Krista, znova s nimi zapletajú a podľahnú im, ich konečné položenie bude horšie ako začiatok. Títo odpadlíci majú vedomosti o Kristovi. Poznajú pravdu, ale nemajú žiadnu lásku pravdy. Odmietajú, čo raz vyznávali a stali sa otrokmi nejakej skazenosti. Milý poslucháč, veľa ľudí povie – Ach, ja som taký náboženský. Patrím do tej a do tej cirkvy. Neveríme, že Biblia je naozaj Božie slovo, ale veľa hovoríme o láske a obradstve. Máme krásny kostol a nádherné bohoslužby. Cítime sa tam dobré. Takíto ľudia unikli po sveta. Sú zrození, keď sa dopočujú o nejakom zločine. Unikli poškvrnám sveta, ale nie skaze sveta. Tým, že poznali nášho pána a spasiteľa Ježiša Krista. Nie, že by nepočuli evanílium. Počuli ho. Jeden muž mi raz povedal. Počúvam vaše biblické relácie skoro každý deň. No priznal sa, že ničomu neverí. Dokonca pochybuje, že Boh existuje. Ten človek pozná evanílium. Keď sa ma niekto spýta, Prečo mu niekedy nevysvetlí ževanílium, keď hráte spolu golf? Povedal som mu. Počul ma už povedať evanílium aspoň stokrát. Nie je potrebné mu ho opakovať. Na budúce budem hovoriť o podobenstve o marnotratnom prasatí. Ako viete, pán Ježiš povedal podobenstvo o marnotratnom synovi. Peter píše o marnotratnom prasatí a je to dosť odstrašujúce. No na budúce sa naň pozrieme. Počúvali ste program Spoznávame Bibliu. Ak sa vám program páčil alebo vás oslovil, budeme naozaj radi, ako ho ďalej alebo ak nám vaše komentáre a podnety pošlete na e-mail Bibliu zavináč gmail.com alebo ak ich napíšete priamo pod toto video. Krátke zamyslenia k programom nájdete aj na facebookovej a instagramovej stránke s názvom Spoznávame Bibliu. Relácie sú tiež dostupné na vypočutie a stiahnutie na hlavných podcastových platformách ako Spotify, Apple a Google Podcast. Tešíme sa na vaše reakcie.